Dokonca aj policajní odborári odmietajú Kaliňákove gardy. Nacisti mali SA oddiely, ľudáci Hlinkové gardy, komunisti ľudovej milície a Putin má svoju rozgvardiu. Smer po tom, čo Bederovci predali Bonul, nemá za sebou žiadnu ozbrojenú skupinu. A preto sa zrejme rozhodli zriadiť si svoje víkendové žandárstvo. Žandarméria alebo aj karabinieri sú štandardnou polovojenskou bezpečnostnou zložkou vo viacerých demokratických krajinách, ale sú zriadené úplne inak a na iný účel, ako to chce Smer. Odmietame vytváranie víkendových žandárov, kde počas víkendu budú brigádovať policajti a profesionálni vojaci na úkol svojej profesionality a plnenia svojich služobných úloh, len preto, aby vytvorili akési oddiely v prospech strany Smer a jej straníckych násilníkov. Naopak, trváme na tom, aby sa v prvom rade zdroje a prostriedky venovali na doplnenie početných stavov ozbrojených síl a policajného zboru a na ich riadny výcvik a vybavenie, aby plnili všetky zákonné úlohy.